Dobrý deň, kamoši. Vítam vás pri sledovaní ďalšej epizódy môjho projektu s názvom The Sense of Aikido is to Terminate Hate, čo znamená, že podstatou Aikida je ukončiť nenávisť. Je to môj projekt, ktorý som začal ešte pred časom, ešte pred érou covidu a teraz sme na to napojili. Tak vás ešte raz vítam. Dúfam, že sa zabavíte, dúfam, že vám to prinesie pekné myšlienky, lebo ja tomu 100% verím, že Aikido má tú silu a má to čaro, aby zmenilo našu spoločnosť k lepšiemu. No a dnes tu mám naozaj váženého hostia, je to majster a veľmajster bojového umenia Aikido. Je to držiteľ 6. danu, prezident Slovenskej spoločnosti priateľov Aikida a čerstvý držiteľ najvyššieho titulu Aikida, najvyššieho učiteľského titulu Aikida, slovíčkom Shihan. Vítam Martina Mlynára. Martin, čau. Ahoj, čau. Martin, ďakujem ti, že si prijal pozvanie do tohto projektu. A veľmi si to vážim, naozaj, a je mi cťou, lebo si človek, ktorý asi k Aikidu na Slovensku má čo povedať. Tak moja prvá otázočka nebude obligátna, lebo keď tu mám hostia, ktorý netrenuje, tak to nazývam obligátnou otázkou, ale u teba je to otázka na mieste. Prosím ťa, čo ťa viedlo k tomu, aby si začal trénovať bojové umenie? To je celkom taká funny story, lebo ja som ako decko hrával hokej. Áno, ako každý hrával u nás hokej alebo futbal. Ne? A cez letnú prípravu sme chodili, v Považskej Bystrici bola taká hala, kde boli aj zápasníci, judisti a bola tam posilovňa a chodili sme tam robiť letnú prípravu. Ne? No a v rámci letnej prípravy, tak judisti tam trénovali, ne? Tak mňa to zaujalo a v rámci toho, že sme sa tam poznali, tí trénéri sa poznali, takže nech si to s nimi vyskúšame a tak. No a my všetci sme sa cítili byť veľmi silní, než sme tam dvíhali tie činky. No a to, čo bolo zaujímavé, takže ja som tam tak samozrejme, že nás popodkyňali a na zemi nás o 10-20 kg ľahší chalani nás tam uškrtili a uplačili a podobne. No a mňa to začalo ako keby, tak ma to troška ako keby nasralo, keď to tak akože hlúpo poviem, nahnevalo. No a hovorím, že to není predsa možné, tak hovorím, že ja začnem chodiť na nejaké tie tréningy s nimi. Ne? No a nakoniec ako skončilo to tak, že vlastne v priebehu okamihu ja som vlastne zabudol na roky hokeja a úplne som sa presmeroval na judo. Wow, čiže judo bolo prvé? Áno, a tam vlastne som začal judo robiť. Prišli nejaké prvé úspechy, majster kraja, Slovenska, nejaké miesta na Československu a až to skončilo tak, že som bol vlastne v armádnom stredisku rýchleho športu v Dukle Banskej Bystrici. Ano. Vlastne v reprezentácii som bol juniorskej a tak. No a tam som vlastne k tým bojovým umeniam aj k nejakému základu sebobrany, jujutsu v danej dobe, tak to boli také moje začiatky. V ktorom to bolo roku, prosím ťa? Ježiš, toto som boli ako decko. To sú, čiže bývalý režim ešte? Áno, bývalý režim, no jasné. Československo a bývalý režim. To sú 80. roky, proste základná škola a tak. Áno. A kedy potom prišiel ten prechod k Aikidu? A prechod k Aikidu prišiel, ja som vlastne skončil v 90. po rozpade Československa, vlastne čerstvo v 93. roku som skončil v Dukle Banskej Bystrice. A išiel som do Martina robiť judo. Hej. No a to bolo, v 93. roku to bolo. A tam som vlastne videl nejakých chalanov, ktorí tam začínali úplne čerstvo s Aikidom. Z Dano Reguli a Dušan Drajsík, to sú naši kamaráti. Áno. No a ja hovorím, že ja som jujutsu som cvičil a toto, tak hovorím, ja idem cvičiť s nimi, hej, že mňa to zaujalo, tak som sa spýtal, že či môžem. No a to bola taká súhra náhod, že troška som mal problémy nejaké s kolenom, ktoré sa mi nejakým spôsobom chronicky opakovalo a ten vrcholový šport ma začal tak akože nie úplne naplňať, lebo keď sa na niečo pripravujete, na nejaký výsledok alebo niečo podobné a vždy máte nejaké zranenie, ktoré vám to nedovolí premeniť na ten výsledok, na ktorý sa pripravujete, tak z toho vyplýva nejaká tá frustrácia. To bol vlastne taký moment, kedy som ja som robil súbežne aj judo, aj to aikido a potom v nejakom momente
som si povedal, že už nebudem ako keby ďalej trpieť, lebo tam nejaká operácia bola a tak ďalej a nevedel som sa z toho ako keby naštartovať a vždy, keď som si myslel, že je to dobré, tak prišlo naspäť nejaké zranenie. Tak som sa začal venovať len tomu aikidu. Aha, áno. A to, čo bol ako keby taký úplne, by som povedal, že taký zlomový moment bol, keď vlastne som sa stretol s Frankom Noelom. Aha, to bol tvoj prvý učiteľ? Nie. Môj prvý, akože naozaj tak učiteľ, ktorého ja môžem považovať alebo považujem za svojho učiteľa, bol Daniel Weiland. Francúz, vlastne je to brat veľmi známej osoby vo Francúzsku, vlastne manželky Christiana Tissiera. Áno. A tento človek v tej dobe vlastne veľmi čerstvo prišiel do Prahy a v Čechách začal vlastne v Českej federácii vlastne na ich pozvanie prišiel a začal viesť semináre a výuku. Takže toto bol vlastne, ja by som si myslel, že to je taký môj prvý akože skutočný učiteľ. Samozrejme, že nejaké semináre som absolvoval aj predtým a tak, ale človeka, ktorého by som považoval za svojho učiteľa, bol Daniel rozhodne. Martin, nahral si mi na smeč, lebo moja ďalšia otázka je presne o ňom. Daniel Weiland bol naozaj chlapík, ja o ňom nemôžem toľko povedať ako ty, ale ja som ho evidoval aj keď som išiel okolo toho slovenského Aikikai vždy okľukov a trénoval som v iných štátoch a podobne, ale párkrát som absolvoval semináre pod jeho vedením a mne veľmi imponovala jeho výučba. Veľmi sa mi páčilo, ako jednoducho vysvetľuje. Mám aj takú, jak ty hovoríš, funny príhodu, že neviem, v ktorom roku to bolo, že som sa vďaka nemu na seminári dozvedel, že Aikido má techniku Yonkio. Od prvého mám vysvetlenú techniku Yonkio, tak som si povedal, že wow, že toto je super človek a veľmi mi sedí tá výučba. Ale keď som sa po nejakých rokoch rozhodol, že OK, že idem na to slovenské Aikikai a že chcem trénovať v Prahe pod jeho vedením, lebo tam mal dojo, Daniel Weiland, tak som sa dozvedel, že je preč. Áno. Prosím ťa, prečo on musel odísť, alebo prečo odišiel z krajiny? On nemusel odísť, bolo to jeho rozhodnutie, on strávil v Čechách a v konečnom dôsledku na Slovensko, však ku mne chodil do Martina, systematicky vlastne sem dochádzal, to znamená, že on tú výuku viedol. V zásade Daniel mal dojo v Prahe a o to dojo vlastne vznikol tam nejaký konflikt a Daniel usúdil, že je na čase odísť späť do Francúzska. No, takže odišiel do Francúzska, kde býval a aj tam teda učil, trénoval. No a potom v nejakom momente odišiel do Maroka, kde je do dneska. A takisto tam trénoval, viedol tam normálne výuku, semináre. A myslím si, že už to asi nie je pravda, že už má svoj vek. Však on je ešte starší ako povedzme, on je ja neviem, nejaký 48. ročník alebo taký nejaký. Takže už to nejako fyzicky nedával, ale je v Maroku, sme spolu v kontakte, sem si napíšeme, hej. Čiže žije, je aktívny. Áno, stále. OK, super. No a vlastne aj Daniel bol vlastne ten človek, ktorý, keď ja som mal s Danielom veľmi blízky vzťah, priateľský, my sme boli naozaj veľmi dobrí kamaráti, alebo teda nadlimit učiteľ, žiak. My sme mali veľmi dlhé rozhovory spolu, aj sme spolu veľmi dobre vychádzali. Bol som priamo, by som povedal, že v jeho rodine. Hej. Áno. No a ja som s Danielom, prišiel som na taký nejaký moment, kedy to Danielové Aikido, lebo Daniel cvičil takéto Aikikai Homu Dojo Aikido, takéto úplne základné, ktoré keď prídete do Hombu Dojo na tréningy z Doshu alebo z Vaka, tak sú to také tie úplné veci, ktoré... A on to točil ako keby do kolečka, však to je úplne fantastické. Len v nejakom momente, však už v danej dobe z nejakej videa chodili a tak ďalej, tak chcete, že sa posunúť aj niekde inde. A nie, že posunúť v zmysle, že tá technika by nebola dostačujúca alebo nie je dobrá, ale
zažiť aj niečo iné, nejaké. A Daniel mi hovorí v danej dobe, že ja poznám chlapika, ja som zhodou náhod, už vtedy veľké meno bol Christian, ne, Tissier. No a Daniel mi hovorí, že ja mám iného chlapika, že ten sa ti bude viacej páčiť, že to je Yamaguchiho žiak a že to je Frank Noel. To meno bolo no-name, nikto o ňom nevedel, vieš. Frank má možno jedno video, možno dve za celý svoj život natočený. Nikdy v živote nič netočil, nikdy nedovolil robiť fotky ani záznamy. No, takže ja som vycestoval vtedy na letnú školu, taká grupa, vlastne zo Slovenska som tam bol sám vtedy a išli sme nejakým autom na letnú školu s Frankom a tam to vlastne začalo, že ja som sa úplne, som zostal takým nejakým spôsobom fascinovaný, čo robí ten človek, s akým Čiže si presedlal k nemu. Frank Noel bol ďalší tvoj sensei. A dodneska je. A dodnes spolupracujete, áno. Jak sa uberalo ďalej, Martin, tvoje aikido potom časom, jakých si stretol sensei a akou cestou si išiel, takže jak sa vyvíjalo? Ja som zostal fascinovaný, aj dodneska som tým systémom, ktorý cvičil, alebo tým aikidom, a nie že systémom, lebo to nie je systém úplne, ktorý cvičil Yamaguchi sensei. A fascinovalo, akým spôsobom používal aj zbrane v aikide, aj vlastne vôbec telo a tú kinetiku a vôbec akým spôsobom to aikido praktizoval. Takže ja som sa ubral ako keby touto cestou alebo týmto smerom a ďalší taký úplne logický človek bol Yamaguchi, len toho som bohužiaľ nestihol. V momente, kedy som mal naplánované prísť na jeho seminár do Paríža alebo do Francúzska, kde chodil vlastne každý rok, tak umrel. Umrel. Proste vekom a tak ďalej. No. A miesto neho vlastne už v danej dobe chodil ako keby po jeho cestičkách vlastne Seishiro Endo sensei. No a to bol taký krok, kedy v Paríži som vlastne u Christian to organizoval, tak vlastne tam som prvýkrát stretol Endo senseia. Frank ma predstavil a začala tam naša nejaká veľmi, taká by som povedal, veľmi blízka kooperácia, kedy vlastne tak, ako mám, alebo som aj s Danielom mal veľmi blízky vzťah a s Frankom a tak by som povedal, že Gendo sensejovi mám absolútne najbližšie. A je to naozaj človek, ktorý asi do maximálnej možnej miery, ak sa to dá tak povedať, ovplyvnil mňa ako človeka a samozrejme aj to moje aikido. Že to bol naozaj pre mňa a je stále nejaká pomyslená meta toho, čo by som možno raz chcel, alebo sa tomu niečomu podobať. Áno, perfekt. Martin, mám takú otázku trošku inú, že, jak som povedal aj na začiatku, že ja tento projekt beriem vážne, lebo myslím si, že treba sa rozprávať vo všeobecnosti, treba komunikovať. Nebudem tu zaťahovať psychológiu a komunikáciu a vzťahy ako také, ale jednoducho, verím tomu projektu, verím, že nám má čo dať tie naše rozhovory, či s tebou, či s inými ľuďmi. Tak chcem sa ťa opýtať trošku ináč teraz, že chcem poukázať na to, že aký je stav vo svete. Nechcem tu samozrejme úplne tak politiku a nejaké konflikty ťahať, ale tak je to fakt, čo sa deje vo svete. A chcem poukázať na to, že nech idem na tréning, aikido tréning kdekoľvek vo svete, na seminár, či to je Spojené štáty americké, Francúzsko, bars kde, Taliansko, Poľsko. Máme krásnu komunitu, si dovolím povedať, máme čistú komunitu. Sú tam hodnoty, o ktorých iní ľudia rozprávajú, že už nie sú, že vieš čo myslím, že zapneš si sociálne siete, teraz to nemyslím v negatívnom zmysle, ale zapneš si sociálne siete a doslova niektorí ľudia ako keby žobrali o také hodnoty, ako je spolupatričnosť, ako je ohľaduplnosť, ako je naozaj tá láska, láskavosti, nezištné gesta. My toto všetko zažívame v dojo. Áno. V každom jednom dojo v aikide máme nádhernú komunitu vytvorenú, svetovú myslím. Vnímaš to rovnako? A myslíš si, že je to dobrý odrazový mostík, alebo je to taký ten neutrálna zóna naša aikida, z ktorej môžeme do toho ďalšieho sveta šíriť tieto hodnoty a máme tú silu a máme tú schopnosť podľa teba ovplyvniť v pozitívnom zmysle slova tento svet? Ja súhlasím s tebou, Peter.
do veľkej miery. Aikido má jednu, by som povedal, že extrémnu výhodu oproti povedzme aj iným športom alebo aj takým komunitám, že tá myšlienka nenásilnosti, kooperácie, mieru je tu vlastne prečo to Aikido vôbec vzniklo. A je to vlastne aj dôvod, ktorý od úplného počiatku v zásade toho systému sem vniesol Sensei. A my v tom úplne logicky pokračujeme a myslím si, že je to jediná správna cesta a žiadna iná ani neexistuje. Hej. To znamená, napriek tomu, že Aikido je dynamický systém, ktorý sa samozrejme vyvíja aj s dobou, s ľuďmi. Aikido, ktoré sa cvičilo, ja neviem, v 40 50 rokoch, nie je také isté, ako sa cvičilo v 80 rokoch a takisto to isté Aikido, ktoré sa cvičilo v 80 rokoch, nie je to, ktoré sa cvičí dneska. Mení sa to. Ano. Mení sa tá komunita, ale tie princípy zostávajú. A toto je, myslím si, že extrémne dôležité a je to dôležité aj pre tých ľudí, pre tých učiteľov, ktorí v tých organizáciách a v dojo fungujú, tak toto udržávať pri živote. A je to absolútne elementárna základ toho všetkého, čo Aikido predstavuje pre mňa. Hej. Áno. A na základe toho, vlastne keď to udržíme v dojo, keď to udržíme medzi nami, môže to ísť zvonku medzi ľudí. Jasné, lebo ten sociálny impact, lebo tí ľudia nie sú len v tom dojo. Samozrejme, že oni majú svoje rodiny, vychovávajú deti, a majú svoje práce, majú svoje komunity, svojich priateľov a toto tu je úplne normálne, je to jak vlna, ktorú prenášaš ďalej. Je to úplne sociálna kinetika, tak ako v Aikide pracuješ s nejakou hmotnosťou, s energiou toho partnera a tak ďalej. To isté sa deje aj v sociálnom svete. Áno. A to, čo je najdôležitejšie, je, že súčasťou toho Aikida je komunikácia. Tak ako na tej tatami pri cvičení tej techniky, hej, tak takisto to je absolútne základ toho celého je komunikácia. Hej, že to, čo sa mení a to, čo ja s tým nesúhlasím a som absolútne voči tomu a vnáša sa to aj do Aikida, tento aspekt toho, že mnoho ľudí, hlavne tých mladých, ktorí prichádzajú dneska do dojo, že by chceli Aikido robiť, tak tam prídu ako do fitka. Hej? Že on si chce zaplatiť svojich, ja neviem, XY eur za ten tréning alebo za mesiac a on nič viac nechce. On chce tú techniku, ale nechce poznať, nechce vedieť, čo je za tým. A veľmi by som povedal, že je za tým ako keby taká lenivosť, tak ako je fyzická lenivosť, tak je lenivosť proste inteligenčná alebo mentálna a tí ľudia nie sú ochotní pracovať so svojou hlavou. Ísť do hĺbky. Presne tak. Áno. Hej, klžú sa po povrchu, myslia si, že im to stačí, lenže bohužiaľ Aikido toto nie je. Áno, súhlas. Áno, perfekt. Vlastne si mi zase nahral, ja sa spýtam túto otázku, nasledujúcu otázku sa pýtam tiež každého hostia. Martin, kde sa podľa teba berie tá lenivosť, nenávisť, tá neohľaduplnosť, tá laxnosť? Vieme zo psychológie, vieme, že z nekomunikácie, z nevedomosti a zo schopnosti nekomunikovať, už si to naznačil. Myslíš, že je to tam? Myslíš, že čo by sa dalo robiť? Aká by bola cesta k tomu, aby sme otočili ľudí a naozaj ich inšpirovali k tomu, že aby prechádzali do hĺbky poznania? No, Dá sa to? Ja som veľmi skeptický. Samozrejme, že každý musí spraviť ako keby maximum okolo seba. Bohužiaľ, ja nie som žiaden mesiáš a nemám žiadnu univerzálnu pravdu a ani si nemyslím, že tu mám niečo hlásať, niečo podobné. Ty môžeš spraviť maximum okolo seba. Vieš pracovať u seba v rodine, v dojo, so svojimi priateľmi, vieš s nimi nejakým spôsobom komunikovať. Zas na druhú stranu mať tendenciu ako keby zachrániť každého jednoho človeka, ktorý je nejakým spôsobom bohužiaľ popletený, alebo je hlúpy,
či už je hlúpy ako keby inteligenčne, alebo nie je nevzdialený, alebo proste to má vrodené, tak to bohužiaľ je. Čo je zásadná chyba, myslím si, že to je obrovská chyba, mladí ľudia nečítajú knihy, nevzdelávajú sa a nekomunikujú medzi sebou. Sociálne siete nie sú reálny život. Sociálne siete fungujú na základe nejakých algoritmov a interakcií, ktoré sú úplne úmyselne nastavené tým spôsobom, že tie hejty, tá komunikácia tohto charakteru a tohto typu vytvára nejaké ako keby plusové momenty pre tých, ktorí to robia, akože s ohľadom na sledovanosť a na nejaké interakcie a samozrejme na peniaze. A toto sledujú napríklad aj naši politici a prispôsobujú sa tomu a ľudia im na to skáču a sú natoľko zase v hlave so svojou inteligenciou, so svojou mentálom leniví a ochotní im na to proste pristúpiť, na túto hru. A toto bohužiaľ je na tom, vy im to môžete vysvetliť, ale každý to musí pochopiť za seba. To nie je to možné proste bez toho, aby ten človek bol ochotný na toto, s týmto pracovať a nie je ochotný na to nejakým spôsobom prísť sám, keď to akože doslova poviem, tak bohužiaľ ho o tom nepresvedčíte. Práve naopak, situácia si myslím, že je taká, že ako náhle začnete tlačiť na človeka, ktorý má proste nejaký popletený názor, tak to vyvolá v dnešnej dobe extrémne ako keby agresívnu protireakciu, obranu. Vyhrotí to úplne, áno. A vôbec tá komunikácia na nejakej normálnej báze, že poďme sa teda baviť o niečom a poďme niečo vyriešiť alebo dospieť k niečomu. Nemusíme spolu súhlasiť, pozor. Ja môžem mať jeden názor, ty môžeš mať nejaký iný názor. Ale poďme si vymeniť argumenty založené na nejakom, proste na nejakých argumentoch, na nejakej realite. A bohužiaľ toto nefunguje. Takže veríme, že sa to dá. Veríme, že treba urobiť maximum a ideme ďalej a makáme svoje. Áno. My môžeme urobiť maximum v telocvični, okolo našich ľudí, okolo ľudí, ktorí sú okolo našich ľudí a nech sa to tak šíri ďalej, ak si povedali, jak vlna. Vlna dobrej pozitívnej energie. Áno. Ja mám jeden taký malý point ešte k Aikidu a k tomu celej tejto situácii, že Aikido špeciálne, my máme jednu bohovú alebo veľkú extrémnu výhodu. Ľudia, ktorí prídu alebo ktorí sa chcú stretnúť s Aikidom, tak väčšinou máme sociologické prieskumy, alebo máme teda nejaké štatistiku, sú veľmi slušne, alebo teda veľmi dobre vzdelaní. Máme veľmi veľa v členskej základne vysokoškolských vzdelaných ľudí a sú to ľudia, ktorí buď pôsobia napríklad ako učitelia, ako ITčkári, lekári a podobne. Toto je naša, by som povedal, že extrémna výhoda. Možno s touto množinou ľudí sa pracuje ako keby lepšie, ako s tou väčšinou tých ľudí, ktorú v tej občianskej spoločnosti proste máš možnosť stretnúť. Toto je možno naša ako keby troška výhoda, ktorú ale treba samozrejme premeniť v nejakú prácu s týmito ľuďmi, lebo títo ľudia majú potom možnosť a šancu ovplyvniť tých ďalších, s ktorými oni prichádzajú do kontaktu. Martin, na záver môžem ešte jednu otázku. Prosím ťa, čo by si odkázal cvičencom Aikida na Slovensku a vôbec v zahraničí, sledujú nás aj zo zahraničia ľudia, a vôbec ľuďom ako takým, čo by si odkázal, máš nejaký message, máš nejakú správu, nejaké posolstvo na záver? Ja by som len chcel poprosiť všetkých ľudí, že tak ako sa snažia pri Aikide, keď trénujete spolu, snažíte sa medzi sebou komunikovať pri tej technike, nemyslím rozprávaním, ale tým, že spolu vymieňate si spolu nejakú skúsenosť tej techniky. Skúste toto previesť ako keby aj do nejakej toho každodenného života. Nebuďte leniví, čo sa týka nejakého vzdelávania, čítania kníh.
získavania informácií, nie nejakých syntetických blekotov zo sociálnych sietí. Snažte sa proste naozaj dostať nejakú reálnu, živú skúsenosť od niekoho, kto tomu rozumie, alebo si ju vytvorte si ju, nájdete si ju sami. A nenáleďte hlupákom a ľuďom, ktorí žijú z nenávisti voči iným, lebo to je tragédia, čo sa dneska deje a ja s tým nesúhlasím a nie som s tým stotožnený. Martin, ďakujem ti veľmi pekne, bol to silný rozhovor zasa raz, super. Ďakujem ti, že si prišiel, ďakujem ti, že si našiel čas, ďakujem aj vám všetkým, kto toto podporujete, sledujete, ktorí dôverujete tomuto projektu. Prajem ti všetko dobré, Martin. Verím a dúfam, že to nie je naše posledné stretnutie. Určite nie. Takže či na tatami, či mimo tatami, my sa vieme stretnúť a vieme sa porozprávať. Prajem ti krásny víkend, krásne dni, nech sa ti darí v aikide, nech sa ti darí v každodennom živote. Ešte raz gratulujeme týmto k čerstvému udeleniu titulu Shihan. Gratulujeme ešte raz. Všetko dobré, Martin, ďakujem.